Taký úspešný ako minulý rok. Máme trošku, myslím si, že bližšie diela k tým. Nové autá s spojením s Charitou, je to nádherné. Myslím si, že potešíte tým mnohých, nielen obdivovateľov. Uvidíme, no. Či im dajú nejakú bratislavský Mercedes, nejakú rozhľadu. Ja dúfam, že hej, ja samozrejme s pánom Vlacom na toto mu rozprávať budem, pretože očakávať od relatívne menších alebo slabších firm, aby mali príjem. Dnes sme dali 100 000 na tých psoriatikov a ešte z našej nadácii sme dali 300 000, takže celkovo sme dali 400, tak sa dostalo ozaj na tie všetky aj krajské pomočky. Stále som si myslel, že je to ako keď. A keď by som ju videl, ako naozaj pláve v hejnách so svojimi kamarátkami. Chcem privítať vás v priestoroch showroomu spoločnosti Motorkár Banská Bystrica. Zrakovo postihnutým deťom. Ešte raz ďakujeme, že ste prišli a dobrý večer. Večer podporíme nadáciu Silvie Gašparovičovej. Všetci si zavrite oči. Máte? Úplne všetci si zavrite oči. A položte si svoje prsty na viečka.